Jo, aká máš otvorený messenger a zatvorený mozog, toto je pre teba. Scrolluješ feed jak detektív z Vyšu. Profilovku nemáš, ale ego máš vyššie než píšu. Ahoj kráska, kopíruješ Ctrl-C, Ctrl-V 30 krát za noc, bro, to už nie je heavy. Píšeš srdiečka, hneď potom otázky. Po 3 vetách chceš fotky bez látky. Tváriš sa cool, že máš len záumen, no znieš jak spam, čo nikto nechce. Stop, uchyl brzdy, daj si pauzu. Rešpekt nie je filter, čo zapneš na frázu. Stop, uchyl svet nie je tvoj chat, keď niekto povie nie, tak to znamená fakt. Stop, uchyl brzdy, daj si pauzu, rešpekt nie je filter, čo zapneš na frázu. Stop, uchyl svet nie je tvoj chat, keď niekto povie nie, tak to znamená fakt. Profily citát o vlkoch a sile. V realite trasú sa ruky v mobile. Som iný než ostatní, jasné, že hej. Každý uchyl tvrdí, že on je ten výnimnej. Sleduješ story, jak tajná kamera. Vieš viac než Google, ale bez sebavedomia. Keď ťa ignorujú, ideš full rage. Si krásna je, tak si nemôž. Stop, uchyl brzdy, daj si pauzu. Rešpekt nie je filter, čo zapneš na frázu. Stop, uchyl svet nie je tvoj chat, keď niekto povie nie, tak to znamená fakt. Stop, uchyl brzdy, daj si pauzu, rešpekt nie je filter, čo zapneš na frázu. Stop, uchyl svet nie je tvoj chat, keď niekto povie nie, tak to znamená fakt. Malý návod pre stratených hrdinov. Nie. Ticho L nie. Blok, veľmi veľké nie. Nie je to vtipné, nie je to drsné, keď sa niekto cíti zle len kvôli tvojej správe. Byť chlap nie je o nátlaku VMs, ale o tom, že vieš odísť bez scény. Tak daj si sprchu, myšlenky do poriadku, skús normálnu vetu, nelob bez zábran, lebo karma má pamäť lepšiu než cloud a uchylov internet nikdy neospravedlní prachod. Uchyl brzdy, daj si pauzu, rešpekt nie je filter, čo zapneš na frázu. Stop, uchyl svet nie je tvoj chat, keď niekto povie nie, tak to znamená fakt. Stop, uchyl brzdy, daj si pauzu, rešpekt nie je filter, čo zapneš na frázu. Stop, uchyl svet nie je tvoj chat, keď niekto povie nie, tak to znamená fakt. Smieš bokom, pointa jasná. Rešpekt je základ, všetko ostatné je len trápne.